Zasadnutie ružinovských poslancov, respiračné ochorenia na školách či fungovanie verejnej dopravy počas sviatkov. Aj toto sú témy dnešných správ na TVR. Vitajte. Posledné tohtoročné zasadnutie Ružinovského miestneho zastupiteľstva predstavovalo 35 riadnych rokovacích bodov. Poslanci sa zaoberali návrhmi, ktoré budú kreovať Ružinov v nasledujúcom roku. Paleta bodov decembrového rokovania miestnych poslancov a ružinovskej samosprávy bola naozaj bohatá, no asi najdôležitejší materiál roka do programu zaradený nebol. Rozpočet mestskej časti sa bude schvaľovať až vo februári budúceho roka. Jednoducho ešte nepoznáme úplne všetky východiska. Stále ešte nepoznáme štátny rozpočet, a teda fakt, že koľko presne peňazí nám pošle štát. Tie výhľady sú veľmi negatívne. Napríklad sa ukazuje, že na jedného škôlkara by nám tento rok mali poslať o 100 eur menej. A celkovo aj z dane z príjmov by mesta a obce mali mať menej peňazí, než mali v tomto roku. A už tento rok bol naozaj že veľmi prudko krízový. Zároveň aj mesto bude schvaľovať rozpočet až niekoľko dní po zastupiteľstve mestskej časti. Takže aby sme vychádzali z presných dát, aby sme už poznali aj nové prognozy, veľká časť mestskej časti Bratislave a celkovo aj miest a obcí na celom Slovensku sa rozhodla ísť do rozpočtového provizória a schvaľovať rozpočet až na prvom budúcoročnom zastupiteľstve. Nie je to nič zlé, nijak to Ružinovčané nepocítia. V zásade, ak sme v provizóriu hospodárime podľa rozpočtu z tohto roka, a jediné, čo nemôžeme robiť, sú kapitálové investície, a tie, ktoré nie sú už rozbehnuté a prenesené z tohto roka, ale keďže január, zima, mraz, tak nové investície, opravy ciest a podobne sa aj tak nerozbiehajú. Miestne samosprávy majú za sebou turbulentné obdobie. Odidenci s vojnou zmietanej Ukrajiny, inflácia. To je len pár príkladov, s ktorými sa museli mestá a obce v tomto roku vysporiadať. Rok 2023 bol hektický, nie že iné roky by neboli. Tento bol zase trošku iný tým, že sme mali parlamentné voľby, že na samosprávy dopadla tá ťarcha zvyšovania energetickej náročnosti, či voda, či kúrenie, plyn, naozaj išli neúmerne hore pohonné hmoty pre naše verejné prospečné služby, čiže skôr to bolo o takom siahaní do vrecka a hľadaní rezerv, ktoré si dovolím povedať, že nakoniec sme nejakým spôsobom našli. Ten rok končí stabilizovanie a takým obrovským úspechom, ktorým sa môžeme pyšne pochváliť aj vďaka poslancom a kolegom z úradu, je otvorenie dvoch nových základných škôl v Ružinove aj vďaka štrukturálnym fondom Európskej únie, čo sú vlastne prvé školy po 50 rokoch otvorené v Ružinove, čiže keď nič iné, tak sa môžeme povedať, že po nás ostane na ďalších 50 rokov niečo naozaj hodnotné. V tomto roku sa však niektorým poslancom podarilo splniť si aj osobné predsavzatia. Jedna z takých nosných tém, ktorej som sa venoval ešte aj pred teda pôsobením v zastupiteľstve, tak to bola ochrana pamiatok, historických pamiatok v rámci prievozu a taká naša nosná téma bola stará radnica, ktorú mestská časť v minulosti odkúpila a chceli sme ju dostať. Chceli sme, aby sa teda zrekonštruovala, aby sa celý ten priestor vlastne, aby sa vrátil ten charakter tomto priestoru, ktorý si zasluhuje. A preto som rád, že sa vlastne podarilo už do rozpočtu na rok 2023 dostať prostriedky na vypracovanie projektovej dokumentácie, na obnovu radnice. Na tej sa v súčasnosti pracuje a verím tomu, že budúci rok už teda uvidíme aj nejaké prvé konkrétne kroky, ktoré budú viesť k obnove tohto územia. Pre TVR Jaro Kurpel. Zimné obdobie patrí respiračným ochoreniam, či už ide o chrípku alebo COVID. Choroby sa začali šíriť aj na školách. Paradoxne však postihujú nie deti, ale najmä učiteľov. Chrípková sezóna má podľa dát z Austrálie postihnúť tento rok hlavne deti. Minulý rok začala už v tomto období a zatvárali sa aj školy. Teraz je zatiaľ nástup u detí pomalší. Ťažké prípady boli zaznamenané najmä u detí. Veľmi ťažko je to vysvetliť. Oni si to vykladajú tým, že tam poklesla zaočkovanosť, ale stále je oveľa vyššia, ako je zaočkovanosť u detí u nás. Tu chcem povedať, že aj deti môžeme veľmi bezpečne chrániť pred ochorením. Školy sa v Ružinove zatiaľ nezatvárajú. Deti ako učiteľov však chýba čoraz viac. Začína chorobnosť byť veľmi veľká, ako to už aj odznelo v masmediálnych komunikáciách. Jednoducho nastupuje zase COVID, čiže máme veľmi veľa pedagogických zamestnancov chorých. Horšie je to bohužiaľ s pedagógmi.
tam nám naozaj postupne odchádzajú viacerí, hlavne teda z druhého stupňa. Percentuálne to neviem, ale môžem vám povedať, že 10 ľudí nám chýba, čo už je teda dosť, ale našťastie máme veľký inkluzívny tím, čiže vieme to zasuplovať. Ide o mix chrípky aj covidu. Presné informácie aj oficiálne čísla však môžu byť skreslené, keďže povinnosť nahlasovať ochorenie covid už nie je a množstvo ľudí si urobí len domáci antigénový test. Postupne celý november, kedy nám už viacero ľudí chýba, hlavne je to teda z dôvodu nákazy COVID, s tým, že teda doma by zostať nemuseli, ale keďže ich príznaky a symptómy sú také silnejšie, chrípkové, tak im vždy odporúčame, aby zostali doma a jednoducho tým pádom nechodia do práce. Deti už o týždeň odchádzajú na zimné prázdniny, to či chrípková epidémia vypukne naplno v januári sa ukáže až po ich návrate. Pre TVR Mariana Podlucká. Obdobie medzi Vianocami a Novým rokom niektorí z nás využívajú na návštevy rodiny a známych. Nie všetci však jazdíme autom a tak je na mieste vedieť, ako bude v tomto období fungovať mestská a prímestská hromadná doprava. Dopravný podnik Bratislava a Bratislavská integrovaná doprava zabezpečujú najväčší presun obyvateľov v regióne. Vo sviatočnom období však fungujú v inom režime. MHD cez zimné prázdniny bude premávať podľa cestovných poriadkov platných pre prázdniny. Ak ide o sviatočné dni v pracovnom týždni, tam ide o cestovné poriadky, ktoré sú platné pre sviatky. Na linkách mestskej hromadnej dopravy bude ukončená riadna prevádzka po 17. hodine, pričom po 18. postupne nabehne nočná doprava, ktorá bude premávať v 30-minútovom intervale. Počas zimnej sezóny navyše bude premávať aj obľúbená linka 144, ktorá bude spájať Kolibu a Kamzík. Jej premávka je však podmienená vhodnými podmienkami pre zimné športy na Kamzíku a o premávke linky 144 pred dopravný podnik Bratislava informuje na svojom webe www.dpb.sk. Aj v prípade prímeskej dopravy príde k obmedzeniam. Počas prázdninových dní budú dopravcovia v pracovné dni jazdiť podľa cestovných poriadkov platných pre školské prázdniny. Avšak počas vianočných sviatkov a Silvestra bude doprava premávať v špeciálne upravenom režime, nakoľko počas týchto dní majú cestujúci iné požiadavky na prepravu. V nedeľu 24. decembra, teda na Štedrý deň, bude na vlakových linkách R50, S8, S20, S50 a S60 ukončená prevádzka okolo 18. v smere do Bratislavy a okolo 19. v smere z Bratislavy. Na regionálnych autobusových linkách bude ukončená prevádzka okolo 15. v smere do Bratislavy a po 16. v smere z Bratislavy. Vzhľadom na skoršie ukončenie prevádzky pôjde mimoriadne nočná doprava na linkách 299, 599, 699 a 799 a to po 3 spoje na každej linke z regiónu do Bratislavy aj z Bratislavy do regiónu. Pre TVR Jaro Kurpel. Zima je najnáročnejšie ročné obdobie pre ľudí bez domova a aj preto by sa im mala venovať väčšia pozornosť. Niektoré samosprávy sa snažia počas krízového obdobia o nich postarať. Mestská časť Petržalka je jednou z nich, ktorá sa sústreďuje aj na takéto zraniteľné skupiny ľudí. Preto sme sa aj v rámci zimného krízového plánu pomoci rozhodli pomáhať aj takýmto spôsobom, že sme sprevádzkovali dve výdajne teplej stravy a nápojov. Na území našej mestskej časti sa nachádzajú mnohí, ktorí tu prebývajú, a buď teda v plenéri alebo proste v nejakých provizorných obydliach. Čiže je prioritou mestskej časti od týchto ľudí sa nejakým spôsobom postarať. Prvá výdajňa teplej stravy a nápojov sa nachádza na Hanovej ulici. K dispozícii je každý pondelok od 18. hodiny. Je to v areáli kotolne blízko kaplnky Svätého Kríža v Starohajskom lesiku. No a v tejto výdajni, ako som povedala, dávame aj teplú stravu, ako sú polievky, ale aj nápoje, kávu, čaj ľuďom bezdomová, ktorí o to majú záujem. Keď možno prídu v náladičke, povedzme si to tak, tak aj vtedy si vedia uvedomiť, že poskytnúť toto teplé jedlo alebo teplý nápoj, alebo už len milé slovo, takú prítomnosť druhého človeka je proste naozaj veľmi príjemná aj pre nich. Nedávno sa v mestskej časti spustila už aj druhá výdajňa, kde ponúkajú vyslovene len teplé nápoje. A je to výdajňa na Rovňankovej ulici, ktorá sa nachádza vlastne z bočnej strany Domu kultúry Zrkadlový haj. A táto je v prevádzke každý pracovný útorok od 10. do 11.30. Už máme, dá sa povedať, stabilnú komunitu, ktorú stiahujeme z okolitých ulic. S ktorými vlastne potom pracujeme u nás v Technopole. Máme už rozrobenú sociálnu prácu s mnohými. Pracovníci zo sociálneho oddelenia robia svoju prácu naozaj zo srdca.
Na toto treba mať aj také trošku možno cítenie, alebo respektíve cítiť, že tá práca je aj poslaním, alebo v podstate chcieť pomôcť tým, ktorí to potrebujú. Samospráva má taktiež zriadenú aj krízovú linku pomoci. Ak poznáte vo svojom okolí niekoho, kto potrebuje pomoc, neváhajte telefonovať na číslo 0947487061, na ktorú môžu v podstate volať ktokoľvek, kto sa ocitne v núdzi na ulici a potrebuje pomoc. Momentálne sú v Petržalke dve výdajné miesta, plánujú však sprístupniť aj tretie. 5. januára v novom roku plánujeme rozbehnúť v poradí tretiu výdajňu, ktorá bude vydávať tiež iba teplé nápoje, kávu a čaj a bude sa nachádzať na Vyšehradskej ulici. Pre TVR Valeria Konevich. Múzeum mesta Bratislavy sa často zameriava na dejiny mesta. Sledovanie aktuálnej výstavy prenesie návštevníkov niekoľko desaťročí späť do minulosti. 60. roky v Bratislave. Mnohí si toto obdobie doposiaľ pamätajú. Práve v priestoroch Aponyho paláca prebieha výstava, ktorá vás prostredníctvom dobových artefaktov a fotografií dokáže vrátiť do tých čias. Výstavy, ktoré sa venujú jednotlivým dekadám, sú pre Múzeum mesta Bratislavy tradíciou. Organizujú ich už mnoho rokov. Už v minulosti, v rokoch 2006-2007, sme mali dve podobné výstavy. Jedna sa venovala 50. rokom, zameriavala sa na bývanie v 50. rokoch a druhá sa venovala tzv. Dobe noblesy 20. a 30. rokom. Rozhodli sme sa, že máme dostatok odstupu, aby sme takúto výstavu mohli usporiadať. Zmapovať však 60. roky nebolo až také jednoduché. Išlo o obdobie, ktoré vlastne bolo takým celospoločenským, dá sa povedať, nádychom, kedy vlastne prišlo k takému veľkému uvoľneniu. Bol tam ten prísľub vlastne socializmu s ľudskou tvárou. Je to niekedy zradné takúto dekádu uchopiť komplexne, tak sme vlastne museli náš záber zúžiť. Venujeme sa bývaniu v tomto období, kultúrno-spoločenským udalostiam, kultúrno-historickému kontextu, lebo ten je veľmi dôležitý, tvorí samostatnú vrstvu výstavy, aby sme nesklzli len do tzv. Zlatých 60. Autorkou a zároveň kurátorkou scenára je dáma, ktorá si na toto obdobie doteraz spomína. Ja som mala už 10 rokov takmer, teda keď začali 60. roky, takže si veľmi dobre pamätám, aj keď z pozície detského rozumu, že mnohé súvislosti som nechápala až potom neskôr ku koncu 60. rokov, ale mám to v sebe zakorenené, že to bolo také pestré. Od tých čias uplynulo viac ako polstoročie, aj preto je hlavným zámerom výstavy zaujať postoj k tejto dekáde. Myslím, že výstava je postavená tak, že bude zaujímavá pre takmer každého návštevníka. Určite tu návštevník nájde veci, ktoré si pamätá zo svojej vlastnej domácnosti alebo z domácnosti svojich rodičov alebo starých rodičov. História sa vždy opakuje. Tak je dobré si spomenúť, že je možné nastoliť aj takúto atmosféru, kde ľudia nie sú na seba zlí a snažia sa o dosiahnutie nejakej tej slobody rozmýšľania, slobody, ja neviem, zábavy. Výstavu si budete môcť pozrieť aj budúci rok. Potrvá až do 1. septembra. Boli by sme radi, keby si návštevníci odniesli príjemné dojmy z pekných vecí, ktoré tu vidia, ale aj pochopili dekádu 60. rokov. Každej časti je niečo, ktoré je zaujímavé a kde si možno zobrať aj príklad, aj inšpiráciu. Pre TVR Valeria Konevich. Cyklistika je obľúbeným exteriérovým športom. Aktuálne počasie mu veľmi nepraje, na bicyklovanie však možno využiť aj trenažér. Prejsť kúsok z etapy na slavných cyklistických pretekoch Vuelta. Aj to si mohli vyskúšať súťažiaci na trenažéri. Aj tento rok sme usporiadali pre naše okolia alebo našich podporovateľov túto kapusnicu, ale prvýkrát sme to spojili aj s trenažérom a teda interaktívnou činnosťou. A každý prejde kilometer a zároveň podporí náš projekt Deťom pre život. Cyklisti tak mali pred sebou kilometrovú trasu, ktorá kúsok pred cieľom finišovala stúpaním. Nie všetci naň boli pripravení. Najlepší čas bol niečo vyše minúty.
Je to interaktívne, takže priamo ten daný jazdec vidí, má tam troch borcov, ktorí idú s nimi, takže je tam veľká motivácia a zatiaľ tie časy sú vypísané na tomto, sám som to nečakal. Je tam zatiaľ rekord, čo tam bol držaný 1.05, ale teraz ľudia, ktorí k nám prišli, už sú 1.13, takže myslím si, že budeme dúfať, že aj tento 1.05 na tom trenážeri rekord, ktorý tam je, z minulosti pokoríme. Bolo to super. Ďakujem za to príprave. Bol som teraz v Peru a v Bolívii som trénoval, takže vo výškach nad 5000 metrov a strašne mi to pomohlo. No, to bol krátky úsek a dlhšie som nešportoval, tak možno kvôli tomu. Na výber tráte tu nám máme iných špecialistov, to je Mirko Bilik, kolega môj z Ružovej doliny, takže tráť vyberal on. To stúpanie som nečakal, že tam bude takéto ostré, čakal som, že bude miernejšie, takže dalo trošku potrapilo. Trenažer je výborným pomocníkom, hlavne v tomto počasí. Neprší na vás, nefúka vám vietor do tváre a v pohodlí domova si môžete prejsť tie najzaujímavejšie trasy. Používajú to cyklisti pri tréningu, ale samozrejme nie sú tam tie poveternostné situácie. To znamená, nie je tam dáž, nie je tam sneh a tak ďalej. O to je to zase zaujímavejšie pre tých ľudí, ktorí takéto počasie nemajú radi, takže myslím si, ale je tam záťaž. Vybrali sme ten kilometer taký, že ide trošku do kopca a ide trošku z kopca. Takže ten trenažer sám prispôsobuje tú jazdu reálne tak, ako je. Vyzerám teraz po jednom kilometri spotený tak, aký by som mal za sebou 20 vonku. Takže nevie vánok, nevie vietor, takže je tu teplejšie. Na trenažer je výhoda, že vás nikto nezrazí. To je za prvé. Nemusíte mať svetlo, nemusíte mať prilbu a idete si. A nemusíte chodiť po cyklopruhoch. Pre TVR Mariana Podľúbská. Dnešné správy sú na konci. Ďakujeme za pozornosť a želáme vám príjemný večer. Správy TVR tu pre vás budú v rovnakom čase aj zajtra. Dovtedy, dovidenia.